Ahojte priatelia, ako sa máte? No dlho som tu nebol, tu len preto, že som bol jazdiť na pár koncertov, čo som mal po Slovensku. Opäť som tu, takže pokračujeme. A dneska by som chcel pokračovať na tej téme, čo som načal pred dvoma týždňami, že preberme sa. A o čom to bude dneska? O naši zdraví. Nech sa páči. Takže, ja neviem čo vy, ale ja mám veľmi dobrú náladu. Viete prečo? Lebo cítim ja dosť, preto vlastne, že dneska som išiel vonku točiť. Sice není až tak teplo, ako bolo včera, ale je to strašne príjemné. Je to iné, ako som natočil ako posledné video, čo som tu mal. Jednoducho vtáčiky spievajú, ľudia prichádzajú vonku, sú spolu, žijú spolu, usmievajú sa. To je strašne dobré, to milujem jednoducho. Takže to urobí to, že vlastne ja mám dobrú náladu. A dúfam, že aj vy. No, keďže začína jar, tak ja prídem ako istou témou naše zdravie. Čo som si ja všimol? Ja som si všimol, že my ľudia robíme jednu veľkú chybu. Že hazardujeme s našim zdravím. Jednoducho. To zdravie je to najdôležitejšie, čo máme. Ja vám poviem. Je to dôležitejšie ako všetko, čo my máme v živote. Lebo vďaka zdravie my vieme fungovať, vieme sa mať dobre, vieme naozaj proste, že ísť kamkoľvek chceme. A proste, že to ovplyvňuje našu náladu. Takže ja chcem vám povedať vlastne, že čo by sme mali podľa mňa robiť ako je, pri naše zdravie. Už nehazardujeme toľko s našimi zdraví. Lebo to sú veci, ktoré vlastne, že čo naložíme našemu telu, to telo nám vždy vráti. Takže preto ja si vždy dávam prvorade pozor na svoje zdravie. Veľa ľudí mi hovorí, že iby ty nevydráš na svoj vek. Hovoria mi, že ako je to možné, že, ale ty nemôžeš mať toľko rokov iby. Ja keď sa pozerám na svojich rovesníkov, a naozaj vôbec mi neprípada, že naozaj, že majú oni toľko rokov ako ja. Lebo ja si strašne prípadám mladý. Ja naozaj, ako ja mám pocit, ako keby všetko to pre mňa začína. Mám strašne veľa energiu. Dneska naozaj, ako 55 ročný, som pripravený si to rozdať, či v behu, plávaní, alebo čokoľvek vo fitku, ako s 25 ročnými chalanmi jednoducho. To skrátka, to je taký pocit, čo ja mám. Že vôbec nemám pocit, že naozaj, že proste, že niekde, že som ďaleko, že vlastne, že idem z kopsa. Absolutne. Ja naozaj proste, že verím tomu, že naozaj, že život mám ešte len pred sebou. A môj otec sa dožil 108 rokov. Že by to bolo tým? No, možno aj geny zahrávajú svoje úlohy jednoducho. Ale každopádne, ja si myslím, že každý máme toľko rokov, na čo sa cítime. Ako je všetko sa odohrá tu v hlave. Takže vrátim sa naspäť. Prečo Ibi vyzerá tak, ako vyzerá? Ja vám poviem. Lebo celý môj život, ja som bol v pohybe. Preto zdravie je strašne dôležité byť stále v pohybe. Naši predkovia preto nemali toľko chorob, čo my máme dneska. Preto vydržali toľko, čo vydržali, lebo oni nepoznali auta. Nepoznali lode, také proste, že nemali televízory, že by sedeli stále doma, že proste, že pohoda, že kanceláre, že by sedeli ako je celú dobu jednoducho. Lebo naši predkovia museli byť v pohybe, aby prežili, aby naozaj sa starali o rodinu, boli stále v pohybe, boli to poľnohospodári, boli to kováči, boli to stolári, ľudia, ktorí stále boli neustále v pohybe jednoducho. A tam, kde je pohyb, tam je aj zdravie. A to je to, čo nám dneska chýba. Keď sa pozeráme, väčšina ľudí, tak proste, že majú sedaciu robotu. To znamená vlastne, že buď sú niekde v kancelárii, sú to lekári, buď to, povedzme si, sú to ľudia, ktorí sú v tých obchodov
απρόστε και θέλει και σου τάμ, αγενούργο, και τα βράτια δωμό, τα ξουπρέ τελεβίζωρομ. Μια χωριά πέσει, σκάζει μα νιέσκα αυτό σκορό. Λούγια τη γιάζει άλλεν αυτάμι, δοκόντα λούγια μα ο πρόβλεμ, και νέ μα ο μπλίσκο στη δόμου, αλλά ο βρόβοτε, παρκοβίσκο. Τα βράστε και σου όχορτσι στα μούτα δοκόλα, πόλου χωδίνου, χωδίνου, κιμ, συνέ να έδου μιέστο, τσέσνε πληρόβοτε. Από πριτόν, και μη ζάπαρκοβαλι δάιμα το μουζενιάκι, 500 μέτρο γιάλε, αλλά μονιάκι, κιλόμετρ γιάλε, ήσλι πι πέσι, τάμ, γεμπίβα, αλλά τάμ, γερα, πράσουλιο. Αν έχω ουβεδομούσει, γε το στράσεν βέλα, добре при их здравие едното. Кажи, то здравие, то е доложите при наше здравие. При наше здравие, съм то поведал, е то най-първ тен поле. Видели сме, пан, тори бехал ти на тера доколо. То е страшно добре. Я вим, че някои люди имат проблеми с кълбами, че не може бехат. Але вече, а е обичайна сходза, е страшно доложите при то здравие едното. Ами днеска сме лениви, ако имаме страшно ради походу, то знам на власне, че ке не мусиме так не робиме, е еднодухо. Просто то е нечо, че нас забия еднодухо. Я вам повем, ке са наеме, так тим на акумулуеме акоже енергию. А ту енергию мусиме некам ай дават. Ке не даваме ту енергию вон, так та енергия боје проти нам. То знам на власне, че с того су потом ай хороби еднодухо. Но, так я ви сум вам цел поведал. Самодреме, че сум поведал тен погиб, страшен доличите. Що роби Иби Майга? Иби Майга, покер може некам из пеши, иде раше пеши, а не идем автом лен седи, кет се сме мези местами, але кет идем негде далеко, кет мусим нечо сурни реши. Иби Майга ходи до фит центра, то знам на власне, че во фитку бисиклуем, бехам на пасе, покер ако е то зима, посилуем, снажим са робит, ако е погиби, тори немам правиделен само време, то роби Иби. Ходим си за права, то е страшно доложите так исто. Тото шетко не роб... боли то, не рад би сом то робил. Так исто би сом велми рад. Седел негде пред телевизором, би сом рал на видео гри, би сом просто же ишел некам си саднут на някам поднику и на дискотека. Али само време, тото су вести, ктори наодай ми них не дају. Я место того, наодай велми рад савенувам себе. Повем вам же, чо до тело вложите, то вам тело ај врати. Не бави ма то ходи до фитка, але уведомувам си, че наодай, че роби то пред мя добре. Не бави ма бехат, боли то кет бехам, за домом бехавам при кориче Дуная. А страшен са почим, а боли то, але потом тен посит са не да купит абсолютно. Тото су едине вести, кори в животе никто не купи, то вам повем. Кет си идем заплават, само време просто же, ай то, веш, ай то, би сом нарече нечо и не робил, але робим то пред своје здравје. Я вам повем, че цели живот то чело нам служи едно духо. Просто, виеш, нещо ма не боли, погибувам се, идем кам ксем, вдигам чашке веси, то шетко то чело уможнуе. Таже венуваме се, а ми тому то чело едно духо, власне. Виеш, кед видим, че некотори луѓа, поистија најпрв ауто, поистија најпрв дом, поистија шетко можне, але себа не поистија едно духо. Аспон не поистија себа на толку то поистија тен дом, то ауто, а так жале. А попри том, то чело е доложитеше. Ке са вам нечо стане, повем вам упримне, то ауто е на нич, тен дом е абсолютно на нич. Нич уж не дава смисел, покер будете мати болести, покер ви не будете мати фунговат, покер наодай будете негде лежат, то шетко е на нич. Я вам повем, сам то поводал минулости, же премја, Луѓа кет сама питао, же, Иби, ако са маш? Я говорим, же, мам са фантастиски, наодай мам са добре. Пречо са мам добре? Лебо ма нищо не боли. Пречо са мам добре? Лебо видим. Пречо са мам добре? Лебо почуем. Пречо са мам добре? Лебо вием расправат. Пречо са мам добре? Лебо вием ходит кам ксем. Ај кеби не бол бензин днеска, ај кеби не мар сом ауто, джака сте моје ноги са достаем шаде где ксем днеска. Таќе тото шетко джака пану Богу, джака тому то челу, джакуем. Цицит крај, джака за то, я можем еще стали фунговат. Само време. Говори са, же здрави човек мален, здрави човек ма тисит желание, а хори човек мален еден, а би бол здрави. То е то, че сум поведал. А и минулости. Хоче до немоцници, а кукајте са колко е там луѓи, кои жебру о здравие, кои си желаја лен, аби са дожили
2-3 месяца вяз, ако жили. Тури жебру ото, аби моли жить урок вяз. Тури жебру ото, аби моли фунговат правидельно само време. Але жал, веш, они су уведомую, же то здравие им одишло. Але кажу падне, сери е то не скоро. Так прето бисом вам цел повра власне жить. Пре вас не е то еще не скоро. Не дохрамете власне, който вас, не дниште то ваше здравие, которое е то най-доличтеще. To som povedal takisto. My, čo robíme, aké chyby robíme? My riskujeme, hazardujeme so zdravím. My obetujeme zdravie, my obetujeme život preto, aby sme mali majetné veci, aby sme mali materiálne veci. A potom, keď máme tie materiálne veci, a zrazu si uvedomujeme, že to zdravie už nemáme, a potom chceme to kúpiť naspäť na tie peniaze, čo sme získali, keď sme obetovali to zdravie. Ale jednoducho, to sa nedá už. Vieš, na ľudské telo nie sú náhradné diela. Na auto nájdete náhradné diela. Na dom nájdete stavebné látky a stavebniny. Ale na čelo naozaj prosím. Dajme tomu, že dneska sa dá transplantovať srdce. Sa dá umelé kĺby sa dávajú a tak ďalej. Ale to sa ešte dá. Ale sú niektoré životné orgány, ktoré máme. Ktoré pečeň, alebo neviem čokoľvek a tak ďalej. Prosím, keď sú dochrámané, keď sú zničené, na to nie sú náhradné diela. Naozaj pýtajte sa ľudí, ktorí majú tieto zdravotné problémy. Preto vám chcem povedať, kým je ešte čas, naozaj začnete zdravo žiť. Na to zdravie, čo je dôležité? Potrebujeme zdravé prostredie. To znamená, že niekde, kde ten vzduch není znečistený, to je strašne dôležité, aby sme žili v zdravom prostredie. Preto ja, keď mám možnosť a je čas, utekám hneď do tej Afriky. Samozrejme, lebo ako tak ešte, proste, že to zdravé prostredie ešte tam existuje. Čo ešte potrebujeme, aby sme boli zdraví? Strašne potrebujeme naozaj dobre stravovanie, potrebujeme sa dobre stravovať. Viete, hovorí sa, že si to, čo ješ, to, čo my dávame do seba, naozaj to je strašne dôležité, lebo to je to, čo určuje, či budeme zdraví alebo nie. Keď budeme dávať do seba naozaj akože potraviny, ktoré naozaj sú z chemikálie, syntetické, ani nevieme, kto ich vyrába, odkiaľ nám prichádzajú a tak ďalej. A tak samozrejme, tak neskôršie to sú veci, ktoré môžu nás zabiť. A preto veľa ľudí má dneska rakoviny, veľa ľudí má dneska ako je nádorové choroby, veľa ľudí má rôzne choroby, čo predtým neboli tieto choroby a to veľký dôsledok, veľký problém je tým, že vlastne, že konzumujeme veci, ktoré my sami tu doma nevyrábame. Viete, slovenské poľnohospodárstvo je takmer zničené. Pozrieme, my konzumujeme všetko, čo my máme v týchto hypermarketov. Vieš, ono nám to príde z Anglicka, z Francúzska, z Nemecka, z Veľkej Británie, ako je z Číny. A vieme my, kto ich vyrába a čo to obsahuje a aký dopad to bude mať na naše zdravie, nevieme. My to všetko len konzumujeme len preto, lebo nám to chutí. Hovorí sa, to čo ti chutí, to niekde na druhej strane, tak je tvojim priateľom, samozrejme. A preto je veľa vecí, ktoré nám nechutia, ktoré sú naopak zdravé. Mali by sme si to radšej dať ako tie chutné veci, ktoré si dávame. Takže stravovanie je strašne dôležité. Ja by som vám doporučil, aby sme najradšej kupovali domáce potreby. Ako je to, čo je tu vyrobené u nás tu doma na Slovensku alebo v Čechách. A poviem vám to, lebo vieme aspoň, že čo naši tu vyrábajú. Čes výnimkám, samozrejme. Ale toto je jedna vec. A druhá vec je čo? Ja by som chcel takisto. Povedal som o pohybe, čo je strašne dôležité pre naše zdravie. Povedal som vám takisto a o potraviny, čo, vlastne, že čo musíme konzumovať. By som vám povedal vlastne, že lieky. My konzumujeme lieky, poznám to na vlastnú mamu. Mama, aj keď má zlú náladu, okamžite chce, aby niekto išiel do lekárne kúpiť nejaké lieky. A tie lieky, vy viete, z čoho sú vyrábané? Hovorí sa, že lieky niekde nám pomôžu a niekde naozaj akože nám robia zle. Takže to naše telo je tak dokonalé, ja vám poviem, že častokrát si vie poradiť akože mnohými ako je chorobami, mnohými vecami. Samozrejme, my bolesti nevydržíme, preto hneď, keď je zle, tak my utekáme a kúpiť nejaké lieky. Viete, bolesť to je takisto ako červené, keď svieti vám v aute, že naozaj niečo není v poriadku. To není nič iné, aby ste sa zamysleli a menili spôsob života. Ono to stačí niekedy len prestať konzumovať, čo konzumujeme, prestať žiť, ako žijete, ako je úplne si zvoliť úplne iný štýl života a už také bolesti nemáte. Ale miesto toho my utekáme hneď do lekárne a kupujeme tie lieky. Viete, nielen, že tie lieky sú drahé, a na druhej strane ja hovorím, že len dočasne nám pomôžu. Niekde,
riješia ten problém, čo máme, a na druhej strane tak ako je provokujú inú chorobu, čo vlastne sme nikdy nemali. Takže to by som povedal, keď nemusíte si dávať do čela lieky, ktorí neviete, kde sú vyrobení, alebo vlastne, že odkiaľ sú, tak skúste vydržať. Ja si myslím, že keď netreba vám ako nejakú ťažkú operáciu, keď naozaj, keď nemáte zlomeniny, alebo za to, že ťa hlava bolí, alebo za to, že vlastne, že ťa žalúdok bolí, ako je napchať do seba nejaké lieky, ja by som to nedoporučil. Buď žalúdok vás bolí len preto, že ste jedli niečo, čo ste nemali jesť, a váš žalúdok sa nevie s tým poradiť. Takže aj na lieky by som vám doporučil, aby ste si dávali pozor. Hovoril som vám o pohybe, hovoril som vám o stravovanie, hovoril som vám o lieky. Teraz, čo je strašne dôležité, ako je aj preto naše zdravie, je spánok. Viete, my nie sme stroj. To telo, keď je unavené, naozaj potrebuje ako si oddychnúť. V rámci spánok, keď spíme, vtedy telo načerpáva energiu. Tedy my sme si zvykli v rámci tejto civilizačnej doby ako si dávať budiky. A vieš, aký je to šok pre organizmus? Ja viem, že musíte stávať ráno skoro, ísť do roboty, ale na to je lepšie naozaj ísť si lahnúť skôr, to telo sa same zobudí. Ale keď si dávate budik, keď to zazvoní, to je taký šok pre to telo, vy si neuvedomujete, že koľko rokov života vám to berie. Alebo koľko, to je dokonal, to je stres pre vaše telo. Takže vlastne, dobrý spánok je strašne dôležité preto, aby sme boli zdraví. Dostatok spánok, aby sme dostali. A okrem toho, stres. Viete, ja by som povedal, že stres má 50% podiel na tom, že aké choroby máme. Viete, my sa v kúse non-stop stresujeme. Prečo sa stresujeme? Človek sa stresuje len preto, že vlastne, že chce niečo mať a nemá to. Že chce s niekým byť, s kým nemôže byť. Alebo proste, že rieši problémy spoločnosti, si z toho robí veľkú vedu. Viete, môžeme si robiť starosti, ale stres není pre nás dobré. Hej, ja vám poviem, si všimnite, ľudia, ktorí sa stresujú často, to sú ľudia, ktorí naozaj častokrát sú chorí. Takže, keď eliminujete stres z vašeho života, na 50% eliminujete choroby. Ja vám poviem, problémy boli a budú. Hovorí sa, že nemajú problémy len tí, ktorí ležia na cintoríne. My, pokiaľ budeme žiť, stále tie problémy budeme mať. Budeme mať problémy len preto, že chceme niečo dosiahnuť, chceme mať niečo a preto si robíme starosti a to prináša aj stres. To znamená vlastne, že a zároveň ten stres nám robí problém so zdravím. Takže radšej nebudem chcieť tie veci, ako by som si robil stres zo života. Viete to? Je to výmena. Je to výmena za vaše zdravie a za váš život a tým, čo chcete mať a preto, prečo sa trápite. Keď ma baba nechce, alebo frajerka nechce, dobre, nevadí. Ďalšia príde pre Boha. Keď Pán Božko zatvára dvere šťastia, automaticky otvára ďalšie dvere šťastia. To, že vy ste sa dobrovoľne dali dokopy s niekým a ten človek sa jedného dňa rozhodol, že nechce s vami byť, tak je slobodný pre Boha. Nebudem sa zabiť kvôli tomu pre Boha. Nebudem sa stresovať, musím to akceptovať. Väčšina nás trápia veci, ktoré nevieme akceptovať. Keď si nájdeme dôvod, prečo vlastne to máme akceptovať, tak nemáme žiadny stres. Toto hovorím všetkým svojim priateľom. Prijímajte veci, ktoré ako je osud priniesol. Prijímajte veci, ktoré Pán Boh dovolil a vtedy sa nebudete stresovať. Viete čo? Vy ste tam, kde ste dneska, nečakali ste, že by ste tam boli. Takisto príde nová situácia. Jednoducho, ja hovorím, že náš život je o tom, že vlastne sa to zlepšuje. Hej? Keď Pán Božko nás dá na nejakú inú cestu, zrejme tá iná cesta bude lepšia ako tá cesta, na ktorej sme dneska. Jednoducho. Len my častokrát sa držíme zubami, nektami, že nechceme ísť ďalej. A to nás zlečí, čo nás trápi. Takže, toľko na zdravie, na stres, na pohybe, na všetko, čo som vám povedal. Mám vás rád a naozaj to zdravie je na prvom mieste. Držím vám palce. A naozaj, bolesť, tam, kde to nebolí, tam nič neprinesie. To je to moje kredo v posilovni, keď cvičím alebo keď behám. Musí to bolieť, aby potom bolo dobre. Musíme sa najprv trápiť, aby sme sa potom mali dobre. Ten, kto sa má dobre bez trápenia, verte mi, že neskôršie ten človek sa bude trápiť. Toto je tá pravda. Takže náš život je spojený s tým, že najprv za všetko sa platí. Je to yin a yang. Takže prajem vám
veľa rozkoše, lebo ja hovorím, že bolesť je len rozkoš, prajem vám veľa rozkoše, veľa trápenia a potom budete mať dobrý život. A kto je zdravý vo živote, keď budeme, ja nehovorím, že musíme žiť 100 rokov, ale pokiaľ budeme žiť, nech sme aspoň zdraví. Ivy Majga nebýva často chorý, musím si zaklopať. Možno raz za 10 rokov, to je tým, že mám takéto životosprávy. Takže to isté vám prajem, držím vám palce, mám vás rád. Pekný deň. Jalla fumba koroni nye fa ferie, me tumbe anga dumbe.